Filip, zápas mesiaca medzi Trnavou a Žilinou nakoniec zmierlivou remizou, ako vidíš ty z pohľadu hráča, ktorý si zaúčastnil tohto zápasu, tento výsledok? Tak ťažko sa mi hodnotí, pretože myslím si, že na obie strany každé mužstvo chcelo dať na konci gól. Tým pádem tých posledných 10 minút bolo na obie strany otevřené. Škoda, že to šťastie neprišlo na naši stranu, pretože som si myslel, že máme dostatečné šanci na to a potom ten konec 1-1, myslím, že na obie strany v pohode. Obidve mužstva išli za víťazstvom až do poslednej minúty. Nikto sa nejako nechcel spokojiť s tým bezgólovým stavom. Vnímate to ako stratu dvoch bodov? Chtěli jsme tady bodovat trojbodově, nevyšlo nám to. Myslím si, že kdyby jsme tu první penaltu proměnili, kdy si Risto na to věřil, tak jdeme možná do vedení 2-1, tím pádem ten zápas nebo Žilina se nám vzadu více otevře. Nám by se ještě více šanci vytvořilo a jak říkám, nakonec těžko, jak říkám, 1-1. No. Nevím, jestli máme být spokojeni nebo nespokojeni. Na tú druhú penaltu asi už Risto nechcel ísť. Vy ste sa dohadovali s Janom Vlaskom, alebo zobral si loptu, ako to bolo? No, tak ja som dal poslední penaltu v Malte, takže ja si na tie penalty věřím. Proste Risto ich chtěl kopat. Vím, že jedno pravidlo je, že proste když seš faulovaný, tak by si nemiel kopat, ale tak věřil si na to. A tú druhú penaltu už som bral na sebe a som rád, že som ji dal.